Či koľkatého máme? 10. septembra? 10. nie, 10. októbra máme. No, takže slnko, no, prichádza temnota. Zdá sa, že to bude, a už je dosť kruté, no. Ale všetko snáď dobre dopadne. Takže nejaké figy tu máme. Nejaké plodíky. Niečo je dozreté, niečo je skysnuté už. Takto si to tu žije svojím životom. Nech ten kolobeh, nech to tu žije. Potravinové reťazce. Nech si to žije. Takže niečo máme dozreté, niečo si dneska oberieme snáď. A jednu golden dámu som krásne dneska mi zostala v ruke. Takže toto ešte, no, keby aspoň pár dní slniečka a tepla bolo, tak golden dáma, naštepená golden dáma. Aj tam je krásny jeden. Tuto. Vidíme ho. Takže snáď nieco. Aj voní to tu tou nilobou tých starých záhrad. Tentorak som to nechal tak viac na pospas. Nech si aj zvieratka viac užijú. No. Jaj, stará záhrada, to boli tie vône popadaných jabok. Tu máme nejaký tenkínek. Volá čo ešte do tých dušičiek zarodí. Tuto čakáme na negrone. Možno jeden plod otrhnem, uvidíme. Takto si tu čakajú, no ale čakajú už dlho. A nechcem to zbytočne šklbať, pokiaľ nemusím. Krásne. A nebudem natáčať celé okolie, len tuto vzadu. Tu ma čaká čaj granný, nejaké to čítaničko na naladenie sa do nového dňa. Možno sa mi podarí aj odohnať oblaky. Prácou zmyslov. Čo zmyslov? Rozkážem a bude. Nohy sú z toho ako na nervy. Ja som kľudný. Som kľudný, len treba sa pýtať, že čo za tým je. Lebo to takéto konštatovanie, že no však ako príroda nám nedopriala tento rok, počasie nám nepraje. A treba sa spýtať, prečo nám to počasie nepraje. Takéto otázky si treba klásť podobného typu. Pretože ono je jasné, čo sa deje. Ten, kto má oči, uši a vníma troška zmyslami, alebo aj 6. zmyslom, tak vie,
Lebo toto prirodzené není. Ani z toho neprší. V podstate je sucho. Jožová, niečo oberieme Zoránke, dcérke našej krásnej, milovanej. Ľúbi Jožovu, ale ona ľúbi už všetky. Ona už papá všetky figy. Niečo oberieme. Žije to tu životom. A tuto moje bonsaje. Rastú tuto moje bonsaje. Snack svojím životom si to tu žije. Dušanko Justus, kedy prídeš si po to? Dušanko nemá čas, no. To je zakorenené. RDPčka. A tuto možno jedna Frida. Tuto nejaký plodík. Bude to fajn. Asi ho otrhneme dneska. Ňam, ňam. Chicago Hardy. Chicago Hardy. Naštepené, naočkované, preočkované. Kompletne. Tu máme Chicago Hardy. Toto dneska si otrhneme. Ovocná chuť. Samozrejme tá kvalita plodov bude iná. O rok, o 2, o 3. Je to stromček, ktorý treba, alebo odroda, ktorú treba radikálnejšie rezať. No. Tak to je asi tak všetko, vážení priatelia. Vážení priatelia, to je asi tak všetko na dnes. Také neplánované video. Vôbec som to neplánoval toto. Takže krásny deň všetkým prajem. Napriek všetkému, napriek všetkým okolnostiam. Krásny deň všetkým. Tak ako hovorieva každý deň Daniel Aladín. Opatrujte sa.